Tak dnes kávička na Dubničke, bol som sa prejsť, bol som zaniesť knižky do knižnice. Majú tam veľa zaujímavých titulov, ale budem potrebovať okuliare, lebo nakrátko už sa mi rozmazáva aj na telefóne, keď píšem SMS-ky, tak na to pomaly neone. Musím to dať takto ďalej, aby som videl. Potrebovať okuliare, musím si vybaviť. Najprv mi musia vrátiť invalidný, keď mi vrátia aj invalidný spätne, tak to bude v pohode, budem mať nejaké peniaze a začnem si riešiť tieto veci, bude sa žiť trošku pohodlnejšie, lebo bez peniazy sa moc žiť nedá, človek závisí na rodičoch, ešte platím 200 € prídavky na deti, musím rozvedený, už si tak 7 rokov, takže asi tak, neviem, to sa dá dokopy. Zdravíčko, uvidíme, pijem bylinkové čaje, prechádzam sa, snažím sa byť bez stresu a podobné veci. Takže chill kafičko, kapučínko na zdravé, bez alkoholu, bez všetkého, len minerálky, čaje. Čo si dovolím, tak je kapučino a kofola, to je všetko. Je tu trošku také hlučnejšie miesto, ako príjemné posedenie, ďalší super podnik v Bánovcach. Príjemné posedenie, to sa musím hrať. Je to na Dubničke a hovorím, je tu trocha hluku, lebo chodia tu auta. Ale zase to je po ruke, jedno s druhým, tak si zastavil. Tak aj tu na tento pán. Dobre, budem končiť, čus.